Ahojte, som Samantha Clayton, fitness expertka a bývalá profesionálna šprinterka. Spolupracujem s Herbalifeom, aby som vám pomohla dosiahnuť zdravý a aktívny život. Život môže byť niekedy hektický a aj vaše cvičebné rutiny sa môžu zdať uponáhľané a hektické. Preto je dôležité občas spomaliť a zamerať sa na precvičovanie malých svalov, pretože práve tie majú vplyv na kontrolu a stabilitu. Dnes chcem hovoriť o jednoduchom cvičení nazývanom most. Most je vynikajúce pilates cvičenie pre stabilitu trupu. To znamená, že jeden z vašich cieľov pri tomto cvičení je spevnenie trupu. Ak to robíte správne, most posilňuje váš zadok a zadnú časť nôh, zatiaľ čo vy trénujete základnú stabilitu. Myslím si, že toto cvičenie je výborné najmä po pôrode, pretože vás nutí zapojiť svoje málo používané, ale kľúčové svaly. Začneme tým, že si ľahneme na chrbát, pokrčíme kolená a chodidlá položíme celou plochou na podlahu, približne asi na šírku bokov. Nohy by mali byť v pohodlnej polohe, to znamená nie príliš blízko pri zadku a ani nie príliš ďaleko. Experimentujte s rôznym umiestnením nôh, aby ste našli ten ideálny uhol pre vaše telo. Zhlboka sa nadýchnite, pri nádychu sa však zamerajte na rozšírenie hrudníka. Držte trup na jednom mieste, nohy tlačte do podložky a keď dvíhate boky nad podložku, spevnite zadok. Zdvihnite sa až tak vysoko, aby vaše telo vytvorilo priamku od ramien až ku kolenám. Netlačte však až tak vysoko, že by ste nevideli na kolená. Teraz pri výdychu a klesaní k podložke držte chrbát v neutrálnej polohe. Ak si to chcete sťažiť, skúste v polohe most zdvihnúť a vystrieť jednu nohu dopredu a držte ju vo výške kolena druhej nohy. Vráťte sa dole, zdvihnite sa a zodvihnite druhú nohu. Snažte sa vydržať v tejto pozícii 5 až 10 sekúnd pred striedaním druhej nohy. Nemali by ste však cítiť napätie v oblasti chrbta, krku a ramien počas tohto cvičenia. Ak áno, vráťte sa späť do východiskovej polohy, nastavte nohy do takej polohy, ktorá umožní vášmu telu udržať sa v priamke od ramena až ku kolenám.